V rámci posledných dvoch rokov, počas ktorých nás všetkých ovplyvnila pandémia, snáď milión najrôznejších opatrení a obmedzení sa takmer zastavila aj činnosť väčšiny organizácií. Ani členovia základných organizácií zväzu zdravotne postihnutých nemohli naplňať svoje plány, ako ozdravné pobyty, zahraničné poznávacie či nákupné zájazdy alebo výlety za kultúrou. sme nemohli vyvíjať kvôli tej pandémii. Mali sme ísť trikrát do divadla v Nitre, trikrát nám ho zrušili, takže tie akcie neboli prakticky žiadne. Verím, že tento rok sa to zlepší a že budeme môcť konečne zase plnohodnotne poriadať nejaké akcie, na ktoré boli už ľudia zvyknutí. Nie len výbor ZEO číslo 3, ale aj ostatné trápia aj skutočnosť, že sa so svojimi členmi nemohli stretávať v klube či na rôznych podujatiach. Rovnako nemali členovia ani možnosť splniť si svoju povinnosť a zakúpiť si členské známky. Aj to sa však už mení. No, sme radi, že sa konečne aspoň čiastočne uvoľnili tieto opatrenia, že už môžeme našim členom začať predávať aj známky na rok 2022, ale veľa nemá kúpených ani na rok 2021, čiže tie si môžu zakúpiť zároveň s rokom 2022. V roku 2020 sme prakticky ani pomaly nefungovali, takže po dvoch rokoch by sme mali podľa stanov vyradiť členov, ktorí nemajú zaplatené dva roky členské, ale nechali sme kvôli tejto pandémii, že tieto známky na rok 2021 si doplatia a budú členmi ďalej našej organizácie. Členovia našej základnej organizácie si môžu pri známky každý deň od 11.00 do 3.00 do klubu dôchodcov na ulici Zavaly. Samozrejme aj tu platí zatiaľ režim OTP. Rovnako si členstvo môžu prísť obnoviť aj členovia ZO číslo 1, a to v pondelok, stredu a piatok od 11. do 13. hodiny. Niektorým ZOčkám sa podarilo zhodnotiť rok aj na výročnej členskej schôdze, no nie všetkým. Členovia ZEO číslo 3 sa stretli tiež, aj keď v oklieštenom množstve. Tento rok dúfajú, že bude môcť byť v plnom počte. Tento rok by sme chceli urobiť výročnú členskú schôdzu, avšak hodnotenie bude také slabšie, pretože, ako som povedal, tie akcie neboli prakticky žiadne, ale chceme oboznámiť našich členov, čo plánujeme do budúcna, aby boli informovaní členské výbory všetkých základných organizácií sa snažia pre svojich členov pripravovať aj program na tento rok. Samozrejme mu predchádza najprv prieskum, nakoľko situácia ešte stále nie je dobrá. No už mi volala pani znitri z divadla Andrea Bagara ale dohodli sme sa, že ešte počkáme do februára, lebo boli by sme neradi ozaj, ak minulý rok, že už sme mali, boli nachystaní, už sme mali stúpenky, všetko a na poslednú chvíľu nám odriekli kvôli pandémii, takže myslím, že od februára už uh, budeme môcť počítať. Chceli by sme robiť tie zajazdy, ktoré sme robili, pokiaľ sa bude dať aj na Moravu. Uh, chceli by sme spraviť posedenia, ak sme robili predtým a takisto... Uh, už fašiangová zabava sa nestihne, ale ak by sa vylepšila situácia, tak by sme nejakú náhradu za to fašiangovú zabavu urobili v lete. Členské výbory teda neustále myslia na svojich členov a nevzdávajú sa plánov, aj keď je zrejme opäť v menšom množstve ako pred pandémiou.